Namiesto autobusu lanovka, svadobná kytica v ruksaku a bosk v hrebení Lomnického štítu. Skialpinista Vlado si berie extrémnu lyžiarku Ivu. Áno si idú povedať vo výške 2634 metrov nad morom. Celý náš život je o tom, že naše záľuby sú všelijaké športy v horách, takže nám to bolo prirodzené. Hlavne skialpinizmus, rekreačne, potom závodne. Strmé žľaby a steny na lyžiach. Na ceste k samotnému obradu na Lomnickom štíte sa zastavili mladomanželia u fotografa. S budúcimi manželmi šli hore aj svedkovia. Témy rozhovorov sa točili okolo hôr. Točil a tu intergál úplne zlomil. Na vrchole bolo už všetko pripravené. Predstavujem vám sobášiacu pani Ivetu Bohušovú. Potom odznelo to, prečo sme sem prišli. Áno. Vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Keďže to bola horská svadba horalov, pridali sa aj hory. Hneď ako si mladomanželia povedali svoje áno, začalo sa im blízkať na lepšie časy. Hory im ukázali, čo ich čaká. Chvíľu slnko, chvíľu mračná, sem tam blesky, aj zahrmí, aj dúha sa objaví. Nech im to vyjde. Pre televíziu, Jožo Kubáni.